Ciao. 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 Už máš tričko so samým sebou. Tak to je čosi. No dobré, dievčatá, pripravené? Áno! No tak poďme do toho, hovor. Menuj sa Mirek a odkiaľ si? Som z Brna. A počúvaj ma. Ok, nič sa nedieje, lebo si Mirek, si z Brna, to vieš o sebe. No, ako kľud, dýchame. Čiže si Mirek, si z Brna a podľa mňa si prišiel nájsť tú pravú, lásku života. Počkaj, matku mojich detí, to už bolo. Alebo možno podľa mňa hľadáš ženu, ktorá ti nebude robiť zo života peklo? Ženu, určite som neprišiel najít čertici, ktorá mi bude dělat zo života peklo. No tak to dúfam, že ženy nebudete robiť mu zo života peklo. OK. Jo, dali sme to, v pohode. Mirek. U nás je také heslo zás, vieš, že sa to tak spúšťa celé všetko, že ak pre vás Mirek nie je wow, urobíte... Čau! Opovážte sa! První dojem probieh velice rychle. Veľmi rýchlo. Žádná šance z tvých strany tam nevznikla? Určite nie, lebo akože akým spôsobom tu vplával vzhľadom na to, že ja som športovkyňa, tak asi by som neoprela o teba ani bicykel. Aj, kruté to bolo. Poviem ti, Mirek, ale jednu vec. Červené stolíky nás vôbec nezaujímajú. Jasne. Že teraz, keď povie prepáč, že je to neskoro. Ja som akože trémistka tiež, ale no... Víš, s tebou by ma strašne draho vyšlo rande. A vieš prečo? Pretože by som musela strašne veľa panákov vypiť, aby si za mňa začal páčiť. No jo. Ale tiež je to červený stolík. A to znesú hodne.